Dobrý deň, opäť vás vítam v ďalšom pokračovaní Syngenta Akadémie. Dnešná téma bude sa týkať chorôb, ktoré samozrejme vinohrad vedia potrápiť v tejto záverečnej fáze pri nalievaní bobule a uzatváraní strapcov a samozrejme u zamykaní. To je, čo sa týka bielej hniloby. Bližšie vám o tomto a hlavne aj možnosti vzniku tej infekcie povie pán docent Eiler z Vysokej školy poľnohospodárskej v Nitre. Pekný deň, dámy a páni. Aj tento vstup prebieha v našej najteplejšej južnoslovenskej vinohradníckej oblasti, v Hrubanomskom vinohradníckom rajóne, kde sú teda entuziasti a okrem iných progresívnych vecí skúšajú dlhé roky aj novošľachtence. Nachádzame sa v 20-ročnej vinici jedného novošľachtenia, ktoré nechcem menovať kvôli nejakým reklamám a psychózam, ale teda povieme si niečo špeciálne k ochrane, pretože to sme už preberali aj pred rokom dosť podrobne, ale niečo špeciálne, ktoré môže hroziť v súvislosti s inváznnym hmyzom. Je tu jedna hniloba, ktorá má názov slovenský biela hniloba a zapríčiňuje ju huba Metasphaeria diploidella, ktorá síce našťastie na ňu zaberajú rovnaké účinné látky ako proti botrytis z hubnej hnilobe, botrytis cinerea, ale predsa si o nej niečo musíme povedať, lebo tie prejavy, symptómy sú iné. Biela hniloba sa prejavuje v poslednom období a oslovili nás vinohradníci, že čo s tým. Je to vlastne hniloba, ktorá nedokáže sama v podstate prejsť cez šupku ako botrytída tak ľahko ju rozložiť a poškodiť nevratne jej chuť a vôňu a kvalitu. Ale je to biela hniloba, prechádza do bobule buď teda cez stopku, keď je nedostatočná ochrana štandardná proti peronospóre, pred kvetom po kvete. Pokiaľ je štandardná ochrana, tak sa neprejaví, pretože zaberajú účinné látky, napríklad Folpet, aj proti bielej hnilobe. Ale pokiaľ len akokoľvek málo sa poškodí bobulka, hlavne muštové modré odrody majú radi napríklad nové invázne mušky, hmyz Drosophila Suzuki, ktorá nabodne, hlavne modré ovocie chutí, nemyslím teraz iba hrozno, začína ostružinami teraz, potom ešte čerešňami začína, potom všetko, čo je farebné, je viac chutí ako to svetlé, biele, žlté, takže modré odrody na to sú viacej náchylné, aj to vinohradníci hlási, napríklad Pinot Noir, takže buď napichnutie Drosophilou Suzuki, alebo poškodenie nejakou lištou, alebo ľadovcom, alebo pri návalovom daždi, pokiaľ máte suchú periódu, ako je teraz, a príde naraz výdatná zrážka, 30 mm naraz, tak tá osmóza, niektoré bobule prasknú a vtedy prenikne táto biela hniloba do bobule. Prejavuje sa inou farbou, symptomaticky ako botrytis, tá je taká naozaj že hnedá, špatná, a toto je tak trošku belavo hnedá v bielých odrodách a hnedo belavá v modrých odrodách. A takisto tú bobulu ale znehodnotí, to je podstatné, čiže po jej vniku a keď začne metabolizovať obsah tej dozrievajúcej bobule, tak vlastne prídu tam aj iné mikroorganizmy, to ranov a hlavne octové baktérie a tá bobula je znehodnotená. Takže ako sa brániť poďme k tomu koreňu veci, ako sa brániť proti bielej hnilobe? V podstate len nepriamo, pretože ona vnikne do bobule len vtedy, pokiaľ sa niečo stane, že poškodí. Takže asi, ako to robia teraz v Amerike, majú povolené prípravky, insekticídy, aby Drosophila Suzuki nenabodávala dozrievajúce hrozno. U nás tieto pyretroidy, insekticídy, jedy nie sú povolené, hlavne nie v integrovanej produkcii, čiže v šetriacich postupoch, ktoré má väčšina vinohradníkov Slovenska. Tak si musíme poradiť biologickou ochranou, sú prípravky požerové, tomu si povieme ešte o chvíľu niečo iné, ale teda prevencia. A hlavne teda treba ochranu realizovať proti peronospóre pravidelne a tento rok bol teda veľmi mimoriadne ťažký a vinohradníci boli ťažko skúšaní a museli poznať kombinácia, účinná látka, termín postreku, bionómiu huby. Takže kto to zvládol, klobúk dolu, a tí, ktorí zvládli peronospóru, tak by nemali mať problém ani s tou primárnou bielou hnilobou, ale môžu mať problém, keď príde invázny hmyz alebo iné poškodenie bobúl a aj tak tá biela hniloba sa vyskytne. Zase máme kvázi v úvodzovkách to šťastie, že všetky prípravky, ktoré zaberajú proti botrytíde, zaberajú aj proti bielej hnilobe, len treba včas zakročiť. A viete, ako ťažko sa ošetruje proti botrytíde, hrozno, keďže tie ochranné doby tých veľmi silných prípravkov sú 35 dní a musíme naozaj načasovať, aby to bolo pred oberačkou 35 dní ošetrené, pretože keď to hrozno potom spracujeme na mušt, či už my sami alebo predáme niekomu, tak mu nekvasí, sú defekty kvasenia, tie huby inhibujú aj tie dobré kvasinky, ktoré chceme my, aby prekvasili
cukor na alkohol. Takže o to ťažšie je ochrana, musíme voliť tie krátkodobejšie účinnosti, čo majú prípravky, kratšiu ochrannú dobu teda, a tým pádom je to náročnejšie, že či stihneme ošetriť, ochrániť tú celú plochu proti bielej hnilobe. A teda vinohradník by mal poznať teda tie svoje vinohrady. Jeden napríklad, čo nám to písomne dal, potrebuje ošetriť práve Pinot Noir. Musí to byť niekde lokalita, kde tie invázne mušky sa už držia asi v hodnejšom počte. Dobre, keď to pozná ten človek, keď si to sleduje a naozaj ošetruje len vtedy ten vinohrad, keď treba. A tie účinné látky proti hmyzu naozaj sú veľmi obmedzené. Povieme si o tom, ešte raz hovorím, ale teda ochrana štandardná proti botritíde dokáže zamedziť šírenie bielej hniloby, ale pozor na ochranné doby prípravkov, keďže to už sa robí vo fáze po zamekaní bobúl a môže teda tie reziduá prípravkov prejsť do muštu a vína a spôsobiť defekty pri kvasení. Ešte, čo je najlepšia prevencia proti hubovým chorobám, aj botritíde, častočne aj bielej hnilobe, prezdušnenie kra. Vzdušný ker pri jemnom vetríku ráno skôr oschne, skôr oschnú tie bobulky, nie je tam tá mokrá kvapka, kde sa tá huba dokáže najľahšie rozmnožovať. Teda môžete odlistniť pri zelených prácach v tomto období pri uzatváraní strapcov aj zónu strapcov odlistiť, ale pri týchto ostatných rokoch klimatická zmena opatrne odlisťovať, naozaj iba južnú stranu, západnú len veľmi jemne, každý tretí list, a severnú teda môže byť odlistená aj 50% plochy, tam ten úpal taký nehrozí, ale pri týchto úžehoch, ktoré sú teraz, opatrne aj s odlisťovaním, nie celú plochu, ako sa robievalo dakedy, keď boli cukornatosti 16% pri modrom hrozne. Dneska ten cukor je každoročne samozrejmosťou, dá sa povedať, prívlastkový. Opatrne odlisťovať nie až takto, pretože môže dosť úpalu doslova tých bobúl, zahoreniu, zapečeniu a nebude tá fenolická zrelosť taká, ale budú vo víne obsiahnuté tie ochranné horké látky. Toto sme chceli k tej bielej hnilobe. A ešte, čo vinohradníkom treba pripomenúť, nová, veľmi šíriaca sa choroba vo vinohradoch je choroba kmienkov, tzv. Syndróm SK. Je to nový fenomén, tiež spôsobený pestovateľským stresom, dlhými suchými periódami. Aj tento rok sa tie symptómy prejavili až, najprv bolo veľa vody, máj, jún a potom nič. A teraz sa začínajú prejavovať v júli symptómy z ochorenia SK, ktoré spôsobuje spektrum 40 rôznych druhov húb. A čo s tým? Ten ker proste chradne, oslabne a jej možnosť je najistejšia odstrániť ten ker hlboko preč zo zeme, odviesť, ale stratíme jeden ker. Vo vinici znamená 2 kg hrozna, 100 korov znamená 200 kg hrozna. Takže to je jedna možnosť, aj náročné časovo, aj technicky, a nový sadenec bude vyrastať až 3 roky a potom rodiť, alebo zmladiť kmienok. Takže máme príklad tu silného prejavu symptómu SK. Tigrovitosť modrej odrody je až tak dočervená. Ono to vyzerá doslova pekne ako tiger, ale pre vinohradníka to je zhubný tiger, pretože v tomto prípade sú už niekde v reznej rane zastavené cievne zväzky, zapchaté tými exkrementmi húb, alebo tými produktmi, ktoré oni produkujú, a vlastne neprebieha tak tok asimilátov a transpirátov, ako by mal, a v tom strese sa sfarbujú listy takto. Ker chradne, cukornatosť hrozna nebude určite taká, ako má byť, kvalita bude fenolická, horká, a teda jedno z možností, ako som povedal, vyhodiť celý ker, náročné. A to, že máte dezinfikovať nožnice po každom reze, to je v podstate praxi nepoužiteľné. Takých ľudí nemáte, ktorí vám presne vedia, kde skončil ktorý ker. Nastrieka si nožnice, ide ďalej. To je prakticky teoretické, iba nemožné, takže týmto nevyriešite určite SK vo vinohradoch. Ale taký pokus minimálne 50/50 sa dá použiť, keď robíme zelené práce prvé na jar, čistenie kmienkov, tak z bázy väčšinou tých množstv rezných rán je práve v tej hlave. Konkrétne toto je rínsko-jesenské vedenie, takže tu je hlava o výške 90 cm. A v tej hlave je toľko rezných rán, že stade ten vstup tých zhubných húb tam môže byť, a tam môže byť to ohnisko, ktoré zapcháva cievne zväzky. Takže na jar, keď vyrastajú na kmienku mnoho nových výhonkov, jeden na báze v zdravom mieste sa má nechať a potom amputovať celý chorý ker 20 cm nad tým miestom, kde vyrastá ten zdravý letorast, niekde z bázy, aj v strede kmienka to môže byť, a
odstrániť, 1 rok stratíte, ale ten ker je tak silný, 20-ročná vinica, že má tak silné korene, že za rok máte z toho jedného letorastu nový ťažeň a novú úrodu. Nestratili ste vlastne 3 roky s novým štepom a ešte ten štep sa ťažko ujíma v tej zapojenej vinici, tam má veľkú konkurenciu. Za pokus to stojí, minimálne je vedecky dokázané, že 50/50 to funguje, aj viacej, keď sa staráte poriadne o to a obnovíme kmienok a to všetko tieto všetky rezné rany, ktoré sú naozaj veľmi drsné, veľké a doslova vstupnou bránou pre tých patogénov, dáme preč a na novom mieste, keď amputujeme kmienok a na jar necháme a označíme si ten ker už teraz si musí vinohradník označiť ten ker, pretože v zime nevidno symptómy. Takže teraz si musí nejakou páskou označiť číslo radu, no a ešte aj mapu urobiť a tento ker označím. A na jar nechám na ňom na tej báze. Nemôžem ho strojom teda ometať, tie kmienky. Musím nechať 1-2 silné letorasty a amputovať celú hornú časť rastliny. A veľmi sa to osvedčilo, naozaj symptómy sa prejavujú len zriedkavo. A znovu máme možno na 5-6 rokov vystarané a ten ker bude zase vitálny a donesie nám úrodu krásnych, zdravých strápcov. A aspoň takto vieme nepriamo bojovať proti SK, proti syndrómu SK, ktorá je naozaj najhoršou chorobou momentálne, lebo je vnútri v dreve a neviete ju ošetriť nejakým postrekom. To je proste aj v zime, keď je slabá mierna zima, aj tedy sa šíri tá huba v cievnych zväzkoch, v dreni a naozaj nedá sa k nej dosiahnuť žiadnym prípravkom a tá amputácia je taký najlepší kompromis, aby sme nestratili na dlhé roky v tej vinici to miesto toho kra, kde má 2-3 kg hrozna, ale aby sme skúsili obnoviť ten kmienok zo zdravej časti, lebo väčšinou tam, kde je najviac rezných rán, je práve tá huba a zabraňuje normálnemu životu viničového kra. Veľa úspechov, krásnu burčákovú sezónu a oberačku prajem.